Dobrý deň, volám sa Igor Ambrózy a posledných 15 rokov sa venujem tomu, ako predať nehnuteľnosť čo najvýhodnejšie, bez zbytočných stresov, zliav a časových prieťahov. Dnes vám v tomto bonusovom videu ukážem 3 najčastejšie chyby, ktoré opakuje väčšina predávajúcich a hlavne ako sa im vyhnúť. Takže verím, že vám to pomôže. Totiž, ak sa vám podarí tieto chyby eliminovať, môže to znamenať rozdiel medzi priemerným a výnimočným predajom. Pokojne o 8 až 15 môžete za vašu nehnuteľnosť dostať viac. Prvou a úplne kľúčovou chybou je zlé nastavenie ceny. Viem, že toto sa nepočúva ľahko, ale bohužiaľ za moju 15-ročnú prax to môžem potvrdiť, že to je tak. Ľudia totižto majú tendenciu pozerať sa na svoju nehnuteľnosť cez emócie. Veď tam bývali, investovali, zariaďovali alebo vyrastali. Ale toto kupujúceho nezaujíma, koľko vás to stálo, aké vy máte k tomu emócie. On porovnáva a hľadá hodnotu. Cena musí byť strategická. Nie najvyššia možná, ale taká, ktorá vzbudí záujem, dôveru a následne aj konkurenciu medzi záujemcami. Základ je porovnať si aktuálny trh, správne určiť svoju cieľovú skupinu, pre koho je tá nehnuteľnosť vhodná, a počítať aj s priestorom na vyjednávanie. A presne s tým vám pomôže aj môj nástroj, test bonity nehnuteľností, ktorý môžete získať len tu a teraz. Nikde inde ho totiž nezverejňujem a pritom ja sám s ním pracujem s mojimi klientmi. Druhá chyba je, že ľudia podcenia vizuál. Stačí si otvoriť realitné portály a uvidíte tmavé fotky, rozhádzané periny, špinavé kúpeľne, neporiadok v kuchyni, osobné veci na fotkách a tak ďalej a tak ďalej. Chýbajúce video, pôdorys, to ani nevravím. Pritom dnes rozhoduje prvý dojem online. Ak vás fotka nezaujme, inzerát ani neotvoríte. Je dobré k tomu mať aj pútavý nadpis. A nie len od fotky, ale aj od atmosféru. Byt musí byť uprataný, presvetlený, odosobnený. Ľudia sa chcú vidieť v tom priestore, nie vo vašom živote. Takže obrázky detí, dole zo steny, magnetky z chladničky, ideálne takisto. Takzvaný hotelový efekt sa tomu robí, ako keď prídete do hotela, všetko je upratané. V kurze tiež ukazujem, ako za pár desiatok eur vytvoriť vizuál, ktorý zvýši hodnotu o tisíce. Takzvaným homestagingom, ktorý zvládnete aj sami. K tomu tiež dám nejaké tipy aj ako natočiť video, ako spraviť pôdorys. Tretia chyba. Ľudia sa boja vyjednávania alebo nevedia, čo povedať. A to je problém, lebo 90% kupujúcich pýta, alebo sa aspoň opýta na zľavu. Ak zľavíte hneď, môžete prísť o veľké peniaze. A oni s tým rátajú. Zásada je, neargumentujte číslami, ale hodnotou. Napríklad namiesto nemôžem ísť nižšie, cena je pevná, povedzte, rozumiem, že rozmýšľate nad cenou, ale pozrite sa, čo všetko za ňu získate. A niečomu na to poviete, čo je v tej nehnuteľnosti hodnotné. V mojom kurze Reality Accelerator TM dávam aj konkrétne skripty na to, ako správne vyjednávať a ako sa zachovať pri situáciách typu chcem zľavu, videli sme inú lacnejšiu nehnuteľnosť, alebo musím sa poradiť s rodinou. A tieto skripty zachraňujú tisíce eur bez toho, aby ste boli tvrdý odborník. Toto sú len 3 z desiatok chýb, ktoré denne vidím pri predaji nehnuteľnosti. Dobrá správa je, všetkému sa dá vyhnúť, keď máte po ruke systém a konkrétne návody. A presne preto som vytvoril Reality Accelerator TM, komplexný, praktický sprievodca
ktorý vám pomôže predať profesionálne, aj keď predávate sami. Alebo vás to naučí, ako spolupracovať a ako dohliadať na to, aby si maklér odviedol svoju prácu na 100% a viac. Ak vás toto zaujíma, tak kliknite na prístup a pozrite si, aké možnosti sú pre vás v Realty Akcelerátore pripravené a verím, že budete príjemne prekvapení nielen konečnou cenou, ktorú som sa snažil naozaj dať čo najnižšie, ale aj hodnotnými bonusmi a všetkým, čo za to získate, a to sú doslova až nepomery, keď získavate hodnotu v tisíckach eur za pár desiatok eur, keď to mám tak povedať. Verím, že sa vidíme v Realty Akcelerátore. Igor Ambrózy, zdravím vás.